Vlastne sme vymysleli veľa dôležitých vecí a najzákladnejšia vec je to, že milujeme život a to je základ, nie? A myslím si, že toto je jasný dôkaz. Na zdravie vám všetkým. Na zdravie? Tu domova Šariš, dnes tu v Prahe, skvelá atmosféra. No, dnes tu máme open air, naozaj, jak na Kaštanovej, Humenim. Humenom je také sídlisko Kaštanova, že tam plno Kaštanovej, ale už vyrúbané všetké sú. Ale názov zostal. Názov zostal, teraz tam je Lipová, tam je tiež Lipy nič. Asi tam Peťo Lipa chodil. Po nej, Lipová. No, ale je tu niekto zo Spišskej Novej Vsi? Spišská Nová Ves. Levoča je blízko. Levoča? Je, výborne. Dobre, poďme ďalej, čo ja viem. Spomeňme Prešov. Svidník? Stropkov chýba. Čakaj, ale Stropkov je, ale Svidník nič. Svidník? Svidník? Tam Svidník? Tam Svidník. Nič? My ste zo všady, pozerám. On je kozmopolitný východňár. Sabinov? Stropkov. Ale Stropkov není Sabinov. No. Raz som mal takú akciu v Gelnici a som prišiel tam, ktorým, že seru Stropkov a tam cicho. A potom som sa chcel opraviť a hovorím, tá fakt je tu vo Svidníku, dobre špívajú všetko. A ešte večer kúkali a nakoniec som bol v Gelnici. No. Košice, sú tu Košice. Áno. Gelnica. Michalovce. Pozdišovce. Šamudovce. Strážske. No hej. A Humene. Jaci Hutorel, jak my máme vlak z Humeného do Prahy. To je priamo, do Bielej Labuti na nákup. Přímo, jo? Tam dělal takový člověk, můj kamarád, on tak Hutorel. On ještě jak byl Humením, tak debatoval normálně po východňarsky, co se toho týče. A pak, jak už išel vlak kolo Čechov, už mluvil, jo? A on tak celý život mluvil, co se toho, akože, že mu zamlouvalo, cožka se mu ľubelo. Tak mluvil, co legracia z ním bola furt, ne? Takže podľa mňa už niektorí, čo vedia po česky, si myslia, čo to sú títo dvaja tu, z jakého ústavu? Košice už boli asi 3-krát dneska. Dobre. Nepamätám si? Pretočíme. Košice! Branou! Sobrance. Výborne. Trebišov. A teraz Bardejov. Medzilaborce. A to naše ľudia z Labirce, naše ľudia. Evo taká kamarát tam Dušana má v Labirce, chodila Gatrku, s ním sa toto kamarát Titi, jo, tam v Labirce fajni bolo. A jaká rieka teče cez Medzilaborce? No? Labirec. Aši? Ešte. A ši znamená, nie po anglicky, že ona, ale ši znamená, že Ešte. a ešte. A ši? A toto psiča, jak sa píše? Jak sa kliče? Veliteľ ťa kliče. Veliteľ ťa kliče v mole na ňoho. A to fajný pejsek. Jak sa volá? Emma? To je sluci pejsek, takzvaný Dancing Queen. No, takže to máme už naozaj, nás čaká už naozaj len veľmi silná zábava dnes. No áno, na to potrebujeme ešte pivo, všetko bude tak, ako má byť. Takže nikomu nič nechýba? Pivo Šariš už je tu, my sme to doniesli, máme ešte našek a už ide letadlo, leci z východu, dnešné pivo. Ale tu Drigor mi sa spúšti. Spúšti to, otvoríte ústa, lievik a bude. Bude ľahšie pivo z neba. Boží dar. Boží dar Turzon. Takže my sa tešíme, dúfam, že vám nechýbajú nejaké slovenské seriály, lebo myslím si, že to nie sú tak dobré, jak naše pivo, samozrejme. Čo? Dôležité je, že Marian, my sme robili rozhovor s Nelou. My sme robili sme rozhovor s Nelou. Či má rada pšíky a ona, že hej, už mala hamburger, psoté, ištekano už jedla. Hej, Nelka, a keď nájdete pšíka, toho priešite ku nám a ona špíva. Zatiaľ však neviem psa nájsť. No ale tento je krásny, tento psík je veľmi krásny. A on chce hrať na klavír, jak tak pozerám. Hej? A čo to za psíček? Taká to je rasa? Sobranecká jednotka. Exteriér pes. Krásný. Máš psíka takého doma? A chtěl by si psíka? Chtěl by si? Dohodneme sa. Vyšetřili libido. No, veľmi zlatonké je.
To się mi, ale tak się treście się Janik. Ja sam jest iba cmulam. No, chcę ísť hrať, alebo pivo by sebe dal. Pivo. Dajte mi pivo, chlopi, pivo. Chcę pivo. Výborne, 3-krát áno postupujete. Áno, výborne. Dobre, takže ďakujeme krásne. Pre tento moment my sa s vami na chvíľočku rozlúčime, lebo už začíname rozprávať také veci, že servus, odpadávame. Ale pivo teraz donesli. Donesli, pisa. Tam ide pani. Máte pivo, pani? Utekaj teraz. A už ide pani s pivom. A my šari, po Švece chodíme, všade prídeme, čuda narobíme. Game over.